kráľovstve času žil starček Rok, ktorý mal 4 céry. Jar, leto, jeseň a zimu. Staral sa o to, aby v prírode vládla harmónia, súlad a prirodzená krása. Neustále dozeral na to, aby sa dodržiavalo pravidelné striedanie ročných období. Preto poveril svoje céry, aby každá v stanovený čas ujala vlády nad týmto svetom. Jedného dňa, keď sa všetky 4 céry vystriedali na tróne, zavolal ich Rok, aby mu porozprávali, ako sa im vodilo a čo počas svojej vlády videli a zažili. Deti, céry moje milé, kde ste? Poďte ku mne. Áno, otecko Rok, tu sme. Čo si prosíš? Čo potrebuješ? Sadnite si tuto ku mne. Jar, leto, jeseň. A kde je moja posledná dcéra Zima? Veď vieš, že ešte pracuje. Len prednedávnom som jej odovzdala vládu. Celkom som na to zabudol. Samé už vidíte, že som starý a moja vláda sa každým dňom chýli ku koncu. Preto chcem od vás počuť, čo ste na svojich cestách zažili. Sám som zvedavý, ako budú ľudia na mňa spomínať. Jar, dcéra moja najstaršia, začni ty. Povedz, čo sa zaujímavé odohrávalo, keď si sa prechádzala po lúkach, lesoch i záhradách a všetko si prebúdzala k životu. Čo si videla? Čo si počula? Áno, otecko Rok, rada ti poviem. Aj vám, sestry moje. Toho roku, ako každý iný, sme so slnkom prebudzali všetkých zimných spachtošov k životu. To je vždy veľká lopota. To ste ich mali vidieť. Tie farby, vône, zvuky i spev od vymyslu sveta. Radosť pozerať. Zaujímavá a skutočne nezvyčajná vec sa stala v jednom dome. Doteraz vlastne nechápem, čo to malo znamenať. A preto prosím vás, otec, o vysvetlenie. Aká vec? Čo sa ti prihodilo? Tak rozprávaj. Pozorne ťa počúvame.
V malom mestečku Nazarete bývajú ľudia, ktorých som si veľmi obľúbila. Žijú skromne. Majú dcéru menom Mária. Niekto najskôr pracuje, potom spieva a napokon sa modlí, ale pre ňu bola každá práca spevom aj modlitbou zároveň. Mária bola zasnúbená s tesárom Jozefom, mužom podľa mňa spravodlivým a milujúcim. Jedného dňa, keď jej rodičia boli na poli, Mária zostala doma a myslím, že práve vyšívala a modlila sa. Pane, celá sa ti zasvedčujem. Odovzdávam ti všetko, čo môže také chudobné dievča ako ja obetovať svojmu stvoriteľovi. V tej chvíli miestnosť naplnilo zvláštne svetlo a zo svetla sa vynorila postava. Mária zostala prekvapená a zvláštny hosť ju oslovil. Buď pozdravená, Mária, milosti si plná a Pán je s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľkým a synom Najvyššieho sa bude volať. Boh mu dá trón jeho otca Dávida a na veky bude kráľovať nad rodom Jakubovým. Ako sa to stane? Veď ja nemám muža. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Boh ti chce dať znamenie. Tvoja teta Alžbeta porodí syna, aj keď je už stará a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. A on sa ťa pýta, či súhlasíš. Som služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Dcéra moja, naozaj to bola neskutočná vec. Teraz už viem, že ten nezvyčajný Márii host bol posol z neba, anjel nášho nebeského Otca, archaniel Gabriel. Ďakujem ti, že si nám o tom porozprávala. No teraz si oddychni a počúvaj, čo nám rozpovie tvoja sestra Leto. Áno, otec, už sa nemôžem dočkať, pretože aj ja som so záľubou hľadela na túto rodinu. Všetko sa vtedy zelenilo. Ovce sa popásali na šťavnatej tráve, obilie sa vlnilo na poliach, motýle poletovali a včely usilovne zbierali peľ.
Iba v Jozefovej dielni bolo akosi smutno. Je tesár, šikovný majster. Ľudia ho majú radi pre jeho pracovitosť, skromnosť a rozvahu. Nikdy som nevidela, že by od neho niekto odchádzal namrzený. Práve naopak. Každý si pochvaľoval dobre vykonanú prácu. Ale v tom čase bol Jozef akýsi smutný, čo si ho trápilo. Dozvedela som sa, že sa má ženiť s pannou menom Mária. No čím viac sa blížil ten deň, bol Jozef zamyslenejší. Až prišiel jeden večer, kedy som počula tieto jeho slová. Buď blahoslavený Pán Boh a Boh môj. Ty ma poznáš, ty o mne vieš všetko. A ty vieš, ako túžim plniť iba tvoju vôľu. Ochotne pracovať a pomáhať ľuďom. A ty vieš aj to, ako mám moju snúbenicu Máriu rád. Ako ju rád počúvam, keď sa rozpráva, alebo keď si spieva. A keď sa usmeje, ako keby druhé slnko vyšlo. Bože, len to jedno neviem pochopiť. Má sa Mária, matka budúceho dieťaťa, stať mojou manželkou? Povedz mi, aká je tvoja vôľa? Ak áno, zoberiem si ju. Ak nie, v tichosti ju prepustím. Jozef zaspal a vtedy sa to stalo. Vo sne sa mu Pán prihovoril cez anjela. Syn Dávidov, neboj sa Máriu prijať za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Nech sa stane vôľa nášho nebeského Otca. A mali ste to vidieť, ako Jozef ten deň ožil. Zdalo sa mi, že aj ten hoblík si pospevuje. Keď sa Mária dozvedela, že jej teta Alžbeta čaká dieťa, rozhodla sa ju navštíviť. Vydala sa teda do ďalekého judského mesta, ktoré bolo v horách. Alžbeta! Mária, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza do mňa? Lebo len čo zaznel tvoj hlas v mojich ušiach, zachvelo sa dieťa radosťou v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa jej splní to, čo jej Pán povedal. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária ostala u svojej
u svojej tety ešte 3 mesiace do pôrodu Jana Krstiteľa. Potom sa vrátila k Jozefovi do Nazareta. Ale viac už neviem, pretože nadišiel čas mojej sestry Jesene. O Jeseň, nože mi rýchlo porozprávaj, čo bolo ďalej. Už som veľmi nedočkavý. Vyrozprávam, otecko, vyrozprávam. Len pozorne počúvajte. Nastalo čarovné obdobie plné farieb a dozrievajúcich plodov. Bol čas zbierania úrody. Všetci mali plné ruky práce a aj stromy, síce pomaličky, ale už iste zhadzovali svoje listie. Jedného dňa z Dinastajky sa v Nazarete objavil posol s týmto oznamom. Na známosť sa všetkým dáva mimoriadne dôležitá správa. Náš vznešený cisár Augustus vydal rozkaz sčítať všetok ľud. Preto sa musí dať každý zapísať v meste, z ktorého pochádza. Na sčítanie bude dohliadať vznešený veľkomožný miestodržiteľ Quirinius. Kto tento rozkaz nesplní, bude prísne potrestaný. Ja, počula si to? Áno, Jozef, počula. Pochádzame z Betléma a tu v Nazarete nás nezapíšu. Žiaľ, či chceme alebo nie, musíme sa vybrať na cestu. Vyrazíme o 3 dní. Priprav, prosím ťa, potrebné jedlo. O ostatné sa už postaram ja. Áno, Jozef, verím, že s Božou pomocou i túto skúšku zvládneme. Jozef s Máriou sa vybrali na cestu. A úprimne, bola som zvedavá, ako sa im vodilo a či vôbec dorazili, lebo v tom čase už na náš kraj sadala naša sestra Zima. Ale tá tu ešte stále nie je. Otec, sestry moje, ukážem vám, čo ste ešte nikdy nevideli. Veľký kráľ sa narodil. Rýchlo, poďte. Dcéra moja,
Sme radi, že ťa vidíme. Počkaj chvíľu. Oddychni si, ale najprv nám povedz, o akom kráľovi to vravíš. To bolo tak. Pripravovala som si lúky, lesy, záhrady a aj zvieratá na poriadny zimný spánok a oddych. No na to potrebovali kvalitnú snehovú perinu. A práve v tom čase, ako by nastalo sťahovanie národov. Ľudia putovali z jedného mesta do druhého. Zistila som, že cisár Augustus vydal rozkaz na sčítanie ľudu. To bolo ale šomranie na cisára. Prečo si to práve teraz vymyslel? Prečo práve v tom meste, odkiaľ pochádzame a nie tam, kde bývame? Medzi nimi putovali i na prvý pohľad celkom obyčajní ľudia. Jozef z Nazareta a jeho manželka Mária. Ľutovala som ich. Mali pred sebou dlhú cestu až do Betlehema. Navyše žena čakala dieťa. No na rozdiel od iných vôbec nešomrali, hoci aj mesto Betlehem ich nemilo prekvapilo. Počúvajte. Jozef, ja už nevládzem. Neboj sa, Mária, veď Boh pamätá na prisľúbenia, ktoré dal svojmu ľudu. A keď chcel, aby sme sa vydali na túto cestu, určite nám dá potrebné sily, aby sme v šťastí dorazili. Pozri, už vidím Betlehem. Ozaj, chvála Pánovi, a ja vidím domy. Dúfam, že nás niekde prichýlia. Neboj, skúsme šťastie v tomto dome. A kto ste a čo tu chcete? Šalom, dobrí ľudia. Moja manželka čaká dieťa a my nemáme kde hlavu skloniť. Jaj, Galilejčania. A máte dosť peňazí na zaplatenie? Žiaľ, nemáme dostatok peňazí, ale Boh vám to nahradí. Také rozprávky si rozpráve, vieš komu. Ba čože? Zadarmo by nocľah chceli. No určite, pakujte sa odtiaľ.
Prichádzame z Nazaretu a nemáme kde hlavu skloniť. My už máme obsadené, nie je to pre vás miesta. Pustí. Jozef, čo budeme robiť? Kam sa podejeme? Kam pôjdeme? Mám pocit, že dieťa čoskoro príde na svet. Tvoja žena čaká dieťa. Priamo je na mieste, kde by si sa mohli zložiť. Len za mestom jaskyni, ak nemáš tam pôjde. Bolo mi ich veľmi ľúto. Nocľak sa našiel iba v maštali. Pomyslela som si. Mária to už iste nevydrží. Musí byť znechutená a Jozef bude určite hromžiť na všetkých, že nemajú súcit s Máriou. Ale oni, hoc boli veľmi unavení, neponosovali sa. Lež chválili Boha za všetko, čo im dal. No a to je práve to, prečo vás volám. O polnoci sa rozžiarila neznáma hviezda a krajom sa niesol anielský spev. Bratia pastuškovia, hore povstávajte a do mesta Betlehema sa poponáhľajte. A do mesta Betlehema sa poponáhľajte. Bratia, počuli ste ten krásny spev? Vstávajte, pozerajte a počúvajte, čo za divy sa tu dejú. Aké svetlo je odrazu nad nami. Vy spachtoši, veď už toľko nespíte a vstávajte. Poďme teda do Betlehema pozrieť, čo sa tam stalo.
Kto ste a čo tu chcete? V noci, keď sme spali, zjavil sa nám anjel, aby sme vstali a našli dieťa v maštaľke. Tak to ste tu dobre. Tu je dieťa, na ktoré sme všetci čakali a ktoré ste hľadali. Pozri, Mária, ešte niekto prichádza. Hviezda akoby stála práve nad touto maštaľou. To akurát v maštali sa stane čosi mimoriadne. Nedajte sa vysmiať. Len podíďme bližšie a uvidíme. Čo je to tu za pospolitosť? Sama biedač. Pastieri? Melichar, si istý, že sme tu správne? Som si na 100% istý, lebo je napísané, že najväčší spomedzi všetkých kráľov a vládarov sa poníži a narodí sa medzi najbednejších. Tu je to miesto, tu sa narodil najväčší pán pánov a kráľ kráľov. Tak teda poďme a zložme pred ním svoje tróny a koruny. V chudobných jasličkách tmavej maštale leží sám Boží syn. Prečo sa narodil v noci, v chudobe a odmietnutí, keď si zasluhoval narodiť sa ako najväčší kráľ v tom najkrajšom z palácov? Prečo? Aby nám dal pochopiť, až do akej miery nás miluje. Až tak, že sa dotýka svojou láskou našej biedy. Boží syn sa narodil ako vyradený, aby nám povedal, že každý odpisovaný človek je Božím dieťaťom. Celú našu spásu vložil do jasieľ v maštaľke a nebojí sa našej nedokonalosti. Sestra a brat, ak ťa teda tak ako v Betleheme obklopuje tma noci, ak okolo seba badáš chladnú ľahostajnosť, a ak zranenia, ktoré v sebe nosíš, kričia, nič nezavážiš, nestojíš za nič, nebudeš nikdy milovaný tak, ako chceš. Ak toto cítiš, tak túto noc ti hovorí, milujem ťa takého, aký si. Tvoja úbohosť ma neľaká, hovorí Pán. Tvoje krehkosti ma neznepokoja. Stal som sa malým kvôli tebe. Aby som bol tvojim Bohom, stal som sa tvojim bratom. Som ti blízko a len o toto ťa žiadam. Dôveruj mi a otvor mi svoje srdce. Zanies mi do jasiel všetko, čo ťa trápi a zlož ku mojim nohám všetky starosti. Jednej tichej noci narodil sa kdosi, keď celý svet vôkol spal. Zoslaný bol z neba, aby sa nik nebál, aby nás všetkých miloval. V náručí u mami spí syn milovaný, len oslík na neho dýcha. Na slame a sene leží náš kráľ zeme, čo celá údivom stíchla. Zanesiem, položím mu k nohám všetko, čo ma trápi a bolí. Zanesiem mu všetky
všetkých, čo sú so mnou, aj tých, čo nie sú, ale boli. Zanesiem mu aj to, čo ma teší, aj to, čo pre mňa prichystá. Kráľovi k nohám zanesiem. Láska z neba daná, nami nepoznaná, čo prináša svetlo tmám. V pokore a tichu porazí aj pýchu, svoj život celý mu dám. V náručí u mami spí syn milovaný, len oslík na neho dýcha. Na slame a sene leží náš kráľ, seme, čo celá údivom stíchla. Zanesiem, položím mu k nohám všetko, čo ma trápi a bolí. Zanesiem mu všetkých, čo sú so mnou, aj tých, čo nie sú, ale boli. Zanesiem mu aj to, čo ma teší, aj to, čo pre mňa prichystá. Kráľovi k nohám zanesiem. Len dávaním sa šíri nádej, čo v každom rastie tento čas. A hviezda nám na miesto svieti, kde láska dýcha v nás. Tak mu odovzdaj svoje trápenie, smútok aj slzy nech premení, on tú moc má. Zanesiem, položím mu k nohám všetko, čo ma trápi a bolí. Zanesiem mu všetkých, čo sú so mnou, aj tých, čo nie sú, ale boli. Zanesiem mu aj to, čo ma teší, aj to, čo pre mňa prichystá. Kráľovi k nohám